Toto je 5 faktov o podzemných domoch, o ktorých neviete. Zabudnite na klimatizáciu alebo rekuperáciu. Podzemné domy majú prirodzenú stabilnú teplotu celý rok. Zemina okolo domu funguje ako prirodzená akumulácia a vykorovacia sezóna je len 90 dní namiesto 270 dní. Zemina pohlcuje zvuky a vo vnútri podzemného domu zažijete také ticho, že musíte občas otvoriť okno, aby ste niečo počuli. Podzemné domy zvládnu tornáda, zemetrasenia a extrémne búrky. Sú postavené tak, aby boli pevné a odolné voči prírodným živlom. Môže na ne spadnúť aj strom a nič sa nestane. Vďaka prirodzenej izolácii a možnosti solárnych panelov sú podzemné domy ekologické a výrazne šetria uhlíkovú stopu. Namiesto 5 fasád sa staráte len o jednu. Trávnatá strecha neberie prírode takmer žiadnu zelenú plochu a spotrebujete len zlomok energií. Pri použití recyklovaného betónu a prírodných materiálov dosiahnete pozitívnu uhlíkovú stopu. Myslíte si, že podzemné domy sú tmavé? Mýlite sa. Premyslené svetlíky a veľké okná zabezpečia dostatok prirodzeného svetla.